minule som išiel s mojim synom Adamom okolo jedného poľa a tam bola kopa cukrovej repy. A on sa ma pýtal, že či cukrová repa je zelenina. A ja som povedal, že no tak zrejme, tak ovocie to nie je, tak áno, je to zelenina. A potom sa ma o chvíľu opýtal, že dobre, a z cukrovej repy sa robí cukor. To znamená, že cukor sa môže jesť, lebo to je zdravé, že to je zelenina. No ja hovorím, Adamko, ako by som ti to, vieš, keď ja vypijem liter slivovice, neznamená to, že zjem kilo slivák.